Epizóda číslo 4. Pátranie po erupciách. Slnko často uvoľňuje erupcie. Sú to explozívne javy, ktoré sa vyskytujú v slnečnej atmosfére. Boli objavené v 19. storočí v Anglicku. Erupciu prvýkrát pozoroval Richard Carrington v roku 1859 na observatóriu Red Hill, južne od Londýna. Skôr, ako si porozprávame o jeho objave, poďme sa s ním zoznámiť. Štúdium teológie absolvoval na Trinity College Cambridge, keď mal 23 rokov. Jeho skutočnou vášňou však bola astronómia. Po ukončení štúdia nastúpil do observatória Univerzity Durham, kde študoval hviezdy, kométy a asteroidy. Bohužiaľ, observatórium nebolo dostatočne vybavené. Po mnohých sťažnostiach sa ho rozhodol opustiť a postaviť si vlastný ďalekohľad. S týmto ďalekohľadom urobil Carrington viac ako 5000 pozorovaní slnečných škvrn v priebehu 7,5 roka. A potom, 1. septembra 1859, sa stalo niečo neobyčajné. Pri slnečnej škvrne, ktorú pozoroval, sa objavili dva veľmi jasné lúče svetla. Zaoberajúc sa bežnými pozorovaniami tvaru a polohy slnečných škvrn do poludnia vo štvrtok 1. septembra, bol som svedkom javu, o ktorého nesmiernej vzácnosti som presvedčený. Tento jav nezávisle pozoroval svojim ďalekohľadom aj Richard Hodgson. Tiež som to pozoroval. O deň neskôr si škótsky fyzik Balfour Stewart všimol prejavy tohto javu na záznamoch magnetometra observatória Kew. A ja zachytil som to. Ale čo presne videli Carrington, Hodgson a Stewart? V ten deň sa rozúrila najsilnejšia slnečná erupcia, aká bola kedy zaznamenaná. Ako vieme z predchádzajúcich epizód, slnečné škvrny majú silné magnetické pole. Niekedy sa polia vzájomne prepoja a dôjde k uvoľneniu ohromného množstva energie, žiarenia a častíc. Takéto javy sa volajú erupcie. Sú to najenergetickejšie javy pozorované v slnečnej sústave, avšak trvajú iba pár minút. Niektoré erupcie vyvolajú slnečné búrky, spršky nabitých častíc, ktoré putujú vesmírom vysokou rýchlosťou a môžu zasiahnuť Zem. Keď častice vstúpia do zemskej atmosféry blízko pólov, tak vytvoria polárnu žiaru. Okrem toho, slnečné búrky rušia telekomunikačné spojenia a môžu spôsobiť výpadky elektriny. Supererupcia z roku 1856 bola tak silná, že polárne žiare boli viditeľné aj na vzdialených miestach ako Grónsko, Kuba či Peru. Na niektorých miestach došlo k požiaru telegrafov a inde zas pracovali bez elektrického napájania. Carrington nemohol pochopiť podstatu javu, ktorého bol svedkom, pretože jeho pozorovania mu neposkytovali žiadnu informáciu o magnetickom poli slnečných škvrn. S pomocou európskeho slnečného ďalekohľadu budeme schopní merať magnetické polia v erupciách a vidieť, ako sa vyvíjajú v čase. To nám umožní porozumieť erupciám a dokonca ich predpovedať.